Večer, aj vy ste tu? Veď ale aký to bude záber, tak to... Ja vám strážim vám, i tak bok. No pekne, nepíla ste. Za uhorský rok. Come on, come on! Peter! Takže Janičko, LNG, vidíte aj pláž. Som vám asi slúbila profesionálnejšie zábery. Ale asi to tak nie. Tu máme takú krčmičku hore. Keď je odliv, tak táto voda je dole asi 50 metrov. To sme mali našu zmrzlinu, kde sme chodievali na Medovu a na Turecku, keď boli obrovské prívalové vlny, tak nám zobralo stan a už máme pozbudenie. Tu na týchto miestach sa našla bomba z druhej svetovej vojny pod pieskom, pod tou zmrzlinou, stánkom zmrzlinovým. Miško, Míša, vidíš, Oli a takíto fešáci tu chodia po pláži. Musíš rozva niekoho nájdeš. Momentálne neviem, kde sú všetci, no ale už je 10 hodín, ak neviac. Večer, už povenčili psov, behači pobehali. Tu vidím niekoho čupieť a teraz budú už len milenci chodiť na pláž. Môj drahý sa zase rozbehol, nevedno kam. Láska, ale ja chcem behať! Toto sú tu obrovské škody po tých vlnách. Toto bolo pod tým stánkom našim zmrzlinovým. Tak toto zmiaklo až sem. A? Áno, pozri sa, toto som tu ešte nevidela. Kde som sa kala? No poď. Ahoj. Ja to športov zase z neho chovám. No už je totálna tma.
Tak my sa, vážení televízni diváci, s vami lúčime, lebo už aj tak nič nevidno. Z mora máme len toto. Oproti sú tie dedinky na druhej strane zálivu. A svieti mesiac, ktorý je na televíznych obrazovkách veľmi maličký. Nov. Lúčime sa, dobrú noc. Dobrý večer, aj vy ste tu? Veď ale aký to bude záber, tak to. Ja vám zdravím vám, nepeď bokom. No pekne, nepíla ste.